Každodenné predpovede počasia a jeho monitorovanie v celosvetovom systéme, ale aj sledovanie hladín našich riek a potokov na ochranu pred povodňami. Na to všetko plynú ročne do Slovenského hydrometeorologického ústavu stovky miliónov korún zo štátneho rozpočtu a ďalšie napríklad z fondov Európskej únie. Podľa bývalého zamestnanca ústavu sa však s týmito prostriedkami v mnohých prípadoch nakladá nehospodárne až zarážajúco. Oficiálne môj pracovný pomer skončil dohodou, ale bolo to na nátlak generálneho riaditeľa. 28. júna na porade generálneho riaditeľa rozhodol o zrušení mnou riadeného odboru. Odbor, ktorý riadil inžinier Lačok, nedosahoval také výsledky, ako mal. Jeho vedúci inžinier Lačok sa skôr sústredil možno na intrigy a rozklad nielen svojho odboru, ale aj iných odborov. Skutočným dôvodom ukončenia pracovného pomeru s mojou osobou bolo vlastne to, že som generálneho riaditeľa opakovane upozorňoval na prechmaty a nedostatky v hospodárení a na nevýhodnosť zmluv uzatváraných Slovenským hydrometeorologickým ústavom. Tým som sa stal nežiaducou osobou, keďže som mal aj podpisové právo k dokumentom. Pokiaľ viem, ma neupozornil za tú svoju éru, čo mal na nič. A chcem povedať iba to, že čo považujem ja za svoju veľkú chybu, a tým by som sa chcel možno ospravedlniť všetkým zamestnancom Slovenského hydrometeorologického ústavu, že som inžiniera Lačoka pripustil až tak blízko k sebe, kde bol medzi 4 vyvolenými, by som to tak povedal, ktorí mi pomáhali. Aké sú to zistenia, ktoré by ste chceli zverejniť? Hlavné prechmaty sa diali v oblasti informatiky, to znamená nákupu prostriedkov výpočtovej techniky, nákupu softvéru a služieb s tým spojených. Opakovane boli nakupované LCD monitory k počítačom, ktoré bežne v obchodoch stoja 7-8 tisíc korún, boli nakupované po 12 500 korún. Takou kriklavou ukážkou by mohol byť nákup 2 LCD monitorov, vlastne televízorov značky Sony. Takéto 2 televízory nakúpil Slovenský hydrometeorologický ústav v marci tohoto roku po takmer 150 000 korún. Dnes stojí 65 000 a podľa vyjadrenia predavačov v tej istej predajni takýto televízor nikdy viac ako 110 000 korún nestál. Objednali ste ich? Nie, objednali sme LCD monitor a LCD monitor slúži na úplne iný účel. Za akú cenu ste ich objednali? Objednávali, tam nejde o cenu. Ja som hovoril na začiatku, že sa nebudem vyjadrovať o cene. My sme kupovali z hľadiska predmetného tieto 2 LCD monitory kvôli tomu, aby sme vedeli zabezpečiť informačný systém. Ja nespochybňujem ten zámer, prečo ste ich kúpili. Ja sa pýtam... Išlo o zámer. Čiže ja nemôžem kupovať pultový televízor na ten účel, aby som zabezpečil informačný a propagačný systém alebo komunikačný systém. Čiže ja sa musím obrátiť na tú firmu, alebo na tie firmy, ktorá mi dodá kompletne celý tento servis. Čiže tak LCD monitor, ako aj samotný držiak, ako aj samotné napojenie na sieť, ako aj samotné spriechodnenie a 2-ročnú záruku. Takže toto všetko by vám normálna predajňa neposkytla podľa vás? Toto všetko mi normálna predajňa neposkytne určite. Normálne predajne sa možno teraz cítia dotknuté, ale v jednej z nich sme si aspoň overili fakty. Je tento televízor s typovým označením KLV S40A10E nejaký špeciálny monitor, alebo je to LCD televízor? Nie je to žiadny špeciálny monitor, je to LCD televízor s úlopriečkou 120 cm. Aká bola jeho aktuálna porúčená cena 30. marca 2006? Aktuálna cena v tomto dátume bola 99 990 korún slovenských. A dobrý hospodár by zistil, že sa dal vtedy kúpiť už lacnejšie. Pracovníci predajne v Dunajskej Strede, ktorá na objednávke figuruje, nám zvláštnu sumu za LCD televízory nevedeli vysvetliť. Na naše otázky reagovali podráždene a nakoniec nás vyprevadili s tým, že si neželajú, aby sme tam filmovali. Treba dodať, že táto istá firma dostala iba za inštaláciu 2 televízorov ďalších 36 000 a propos za ich cenu by sa dali vlastne kúpiť 4. Dosť na tom, že aj tie 2 drahé televízory ešte 5 mesiacov potom v ústave neplnili svoju úlohu a aj my sme jeden z nich videli fungovať iba pri našej ohlásenej návšteve. Jedným z jeho koníčkov je výtvarné umenie. Na náklady štátu si zriadil v priestoroch ústavu minigalériu, kde poriadá výstavy maliarov, umelcov.
jeho srdcu blízkych, venujú sa tomu zamestnanci počas pracovnej doby. V podstate financuje si koníčka zo štátneho rozpočtu. Priestor, ktorú my nazývame familiárne ako minigaléria Slovenského hydrometeorologického ústavu, je v súčasnosti školiace stredisko pre vzdelávanie zamestnancov z Európskeho sociálneho fondu. Pokiaľ viem, v tých priestoroch nikdy žiadne školenie nebolo, nie sú tam žiadne prípojky ani internetové, ani počítačovej siete. Funguje daná miestnosť len ako galéria s tým, že vo vyhradených hodinách zamestnankyňa ústavu robí vlastne sprievodkyňu. Dobrý deň. Prosím vás, ja sa len chcem opýtať, vy pracujete v tej galérii? Áno. Áno? Takže vy sprevádzate hostia, tak ich uvádzate? Viac menej, ale... A vy ste zamestnankyňou hydrometeorologického ústavu? Áno. Ja áno? Chcem takéto... Dobre, ďakujem. Iba takú službu tam mám. V Slovenskom hydrometeorologickom ústave tento rok pribudli i reliéfy významných osobností a riaditeľov podniku. Za ich inštaláciu na stenu zasadačky zaplatil podnik podľa objednávky 2-krát. Vy ste zabezpečovali ich inštaláciu? No tu zabezpečoval autor tých reliéfov Marian Polonsky. Čiže vy ste dostali vlastne za čo tie peniaze? No tak pokiaľ ide o to, no ja som tam splnil proste služby, ktoré s tým súvisia. A aké služby to boli? No vytvoril som ten projekt celý, ako to tam bude vyzerať. Boli iba za inštaláciu, ako je tu uvedené? No isté, je to možné, tak to opakujem znovu, že celú veci teraz ja už presne nepamätám. Môžete mi povedať, prečo vlastne boli vystavené 2 faktúry za tú istú prácu? To neviem povedať. Bol s tým nejaký problém, treba o to robiť 2-krát? Zádrhel bol v tom, že celú akciu vlastne riadila, koordinovala spriateľená firma, spriateľená s generálnym riaditeľom, ktorá vlastne zabezpečovala všetky činnosti okolo. Zhodou okolností som zistil, že určité veci boli aj objednávané, aj vyfakturované a uhradené 2-krát. Uvedená firma figuruje na celej kôpke ďalších objednávok. Za návrh medailí, pozvánok a reliéfov na konci minulého roka podnik zaplatil 2-krát po 47 000 korún. Viete mi to nejako zdôvodniť za tú istú prácu? 2-krát bol vyplatený 47 000 korún, to o tom neviem. V uplynulom roku Slovenský hydrometeorologický ústav investoval do novej digitálnej telefónnej ústredne vyše 4 miliónov korún. 2 týždne po uzavretí zmluvy o verejnom obstarávaní s firmou Nextra One sa dodatkom zmluva pozmenila. V podmienkach bola dodávka 530 telefónnych aparátov, ale zrazu temer o 200 aparátov bolo potrebných menej. Zaujímavé, že celková suma plnenia ostala rovnaká. Došlo k prehodnoteniu a zakúpeniu telefónnych aparátov vyššej kvality. To je všetko, čo k tomu môžem dodať. To je absurdný názor, keďže išlo o dodávku digitálnej telefónnej ústredne aj s aparátmi telefónnymi k nej kompatibilnými. Na podnet listu bývalého zamestnanca poslal minister životného prostredia do Slovenského hydrometeorologického ústavu kontrolu. Vykonávajú ju tí istí pracovníci, čo po minulé roky, a tak vlastne kontrolujú aj sami po sebe. Podnetom bol list, ktorý prišiel pánovi ministrovi. Uviedol som tam konkrétne skutočnosti, čísla objednávok, čísla zmluv, sumy, subjekty, s ktorými boli tie zmluvy uzatvárané. Takže sa kontrolovali jednotlivé tie fakty, ktoré boli uvedené v tomto liste? Áno, samozrejme. Som dosť skeptický k záverom tejto vykonanej kontroly, keďže títo pracovníci nemohli po sebe nájsť nejaké závažné nedostatky. Okrem toho mám informácie, že priebežne ich zistenia boli aplikované na odstraňovanie nedostatkov zámenou dokladov, doplňaním, vypracovávaním antidatovaných dokumentov. Jedným z príkladov je aj spomínaná minigaléria. Po naštartovaní kontroly vlastne boli dodatočne uzatvárané zmluvy, buď o sponzoringu, o financovaní zo sociálneho fondu a podobne. Nie je najmenší dôvod nedôverovať našim pracovníkom, ktorí vykonávajú kontrolu. Podľa našich informácií sa kontrolóri v podniku zdržiavali minimálne a aj v čase, keď ešte údajne kontrola prebieha, sme ich tam ani raz nezastihli. Prosím vás, kontrolóri z Ministerstva životného prostredia nešli dnes tadeto do podniku? Nie. A včera tu boli, neviete? Nevidel som ich ani včera. Sú tu dnes? Zatiaľ som ich nevidel. Oni sú dneska na ministerstve. Inštitúciou, ktorá je oprávnená preskúmavať efektívnosť alebo preskúmavať zákonnosť nakladania s verejnými prostriedkami v Slovenskej republike je Najvyšší kontrolný úrad a tento prípad podľa môjho názoru by mal Najvyšší kontrolný úrad prešetriť, pripraviť o tom správu a potom mu predložiť konkrétnym zodpovedným orgánom. Viem, že
toto už mne nepomôže a ani by som sa do ústavu už nevrátil v tej situácii, v ktorej teraz je, by som to nazvala rozvrat. Nepáči sa mi, že úzky okruh ľudí dokáže znevážiť prácu ľudí ostatných a takisto míňať prostriedky nás všetkých. Overili sme si iba niektoré zo zistení bývalého člena vedenia Slovenského hydrometeorologického ústavu a neboli to iba halierové finančné nezrovnalosti. Podľa tvrdenia Ministerstva životného prostredia aj generálneho riaditeľa kontrola v podniku stále pokračuje. Nebudeme teda komisii z ministerstva zasahovať do remesla a počkáme si na oficiálne výsledky kontroly.